Počas celého mesiaca marec si pripravili pracovníčky obecnej knižnice rôzne aktivity pre starších aj mladších. V minulom týždni sa knižnica venovala deťom základnej školy a knižnou bodkou za týmto týždňom dali prváci. Každý deň, každá trieda v niektorých časoch prišla a buď sme rozprávali o prečítaných knihách, mali sme takúto besedu, alebo sme pre každú triedu urobili kvíz o prečítanej knihe, ktorú dostali na povinné čítanie v škole. Potom samozrejme sa presunuli z klubovne, kde prebiehal kvíz. To už znamená buď podľa družstiev, alebo mali jednotlivci, všetci si museli urobiť kvíz a pani učiteľky to vyhodnotili, dostali nejakú odmenu a potom som im rozprávala v knižnici práve v detských oddeleniach, na čo knižnica slúži, ako sa v knižnici správa, čo všetko v knižnici nájdú a čo všetko ešte ich čaká do budúcnosti. My už v obecnej knižnici v Štrbe máme tradíciu, že práve v marci sa stávajú prváci čitateľmi našej obecnej knižnice a môžu si knižočky požičať prvýkrát domov a sami prečítať. Dneska to bolo výnimočné. Odovzdával im preukazy pán starosta, ktorý si našiel čas a prišiel medzi nich do knižnice. Odovzdal im aj pamiatku, dostali knižku s venovaním, že sa stali čitateľmi našej obecnej knižnice a dostali aj pero, aby si vedeli napísať v škole na čitateľský preukaz, kedy je knižnica otvorená a kedy môžu tu prísť do knižnice. Deti knihy poznajú. Či už súrodenci, rodičia alebo pani učiteľky im čítali rôzne rozprávky. Teraz si môžu prísť deti same požičať knihu, ktorá sa im páči. Prváci ale už vedia, že z knižnice sa kniha neberie navždy, ale musí sa vrátiť, aby si ju mohol požičať aj niekto iný. Už chodievali, keď chodili do materskej škôlky, ale vtedy im pani učiteľky zobrali knihy z knižnice do škôlky a čítali im tam rozprávky. Ale keďže sa už naučili čítať, vedia všetky písmenká, tak si môžu knižky požičať a prečítať sami domov. A samozrejme už chodili aj so starými rodičmi či so staršími súrodencami. Deti, naše prváčence, nadobudli už nejaké zručnosti čitateľské, tak dúfam, že zúročia to v tejto knižnici pri čítaní týchto kníh. Vzťah ku knihám, myslím si, že máme všetci kladný a snažíme sa rozvíjať tieto čitateľské zručnosti. Naša obec sa podieľa na tom, aby v našej knižnici boli vždy tie najaktuálnejšie publikácie a tituly, o ktoré je záujem, aby bola ponuka kníh lákavá. A vidieť to aj na zvýšenej návštevnosti nielen z našej obce, ale aj z okolia. Áno, je vyššia návštevnosť, lebo práve v marci mesiaci knihy sa snažíme nakúpiť novinky, aby tí čitatelia nie len detskí, ale aj dospelí si našli hlavne novinky. A keďže chodia deti a nahovoria aj starých rodičov alebo starých súrodencov, že boli v knižnici, tak práve vtedy pritiahnu všetkých čitateľov do knižnice. Našim novým čitateľom by som chcela odkázať, aby boli dobrí, poslušní, aby si našli v knižkách to, čo ich zaujíma, aby si našli rozprávky, ktoré ich zaujímajú, dozvedeli sa novinky o príbehoch, o ľuďoch alebo deťoch, ako žijú v iných krajinách a prajem im veľa úspechov v škole. Obecná knižnica má za sebou naozaj dlhú históriu. Obyvatelia vždy vyhľadávali možnosť požičiavania kníh a prínosu informácií. Ja som veľmi rád, že táto knižnica je v dobrom stave. Vidíte, že je pekne rekonštruovaná, zmodernizovaná a hlavne je tu hodne pekných kníh, takže na knihy stále dávame. Pani knihovnička Števka Strvalová neustále zbiera finančné prostriedky od sponzorov, takže do roka sa získajú prostriedky od ľudí, ktorí nám prajú, ale aj z Ministerstva kultúry. Takže tým pádom sa stále môžu nakupovať nové a nové knižky, aby to nebol skanzen kníh, ale aby to boli knižočky, ktoré sú aktuálne. Aj dnes pri zápise týchto prváčikov bolo vidieť, že deti sa tešia na pekné knihy. Veď keď idú s rodičmi do knihkupectva, tak vidia, že tie ceny sú vysoké. Nie každý si môže dovoliť nakupovať nové knižky, takže toto je ideálna možnosť aj v tejto dobe, že chcem knihu, prídem, požičam, do mesiaca vrátim v neporušenom stave a počítam si ďalšie knihy. Takže kniha plní svoje poslanie, teda knižnica. Táto knižnica má pobočku na Tatranskej Štrbe, kde máme tiež podobný sortiment kníh, ako je tu. A je to naozaj o histórii našej obce. My sme boli vždy kultúrna obec. Kultúrna nielen básničkami, poéziou,
ktorá teraz bola. Dlhé roky chodili tu spisovatelia na naše podujatia, takže to bolo naozaj také nosné, ale aj knižnica. Tá predtým bola v obecnom dome, to je oproti pri rímskokatolíckej fare, tam stala veľká budova a volala sa obecný dom, predtým ešte potravné družstvo, ako potravinové, ako to boli tí obchodníci a potom sa presťahovala knižnica tu, toho kultúrneho domu. Teraz sme práve oslavovali tú históriu toho kultúrneho domu tým, že sme ukončili rekonštrukciu sály kultúrneho domu, takže kultúrny dom začali stavať v 57. a 9. 1959 sa otvoril a knižnica sa presťahovala do týchto priestorov. Takže naozaj táto knižnica už by mohla rozprávať. Jednu dobu tu bola aj obradná sieň, čiže sobášilo sa v tejto sále, takže knižnica bola presťahovaná nakrátko do nejakých iných priestorov. Ja som naozaj rád, že sme si udržali knižnicu, pretože boli tendencie, že na čo už knižnice, po revolúcii nič nebolo treba a že tá slúžia, tie detičky majú radosť a vôbec aj dospelí, keď potrebujú nejakú knihu, tak ju vedia nájsť. Keď ju nenajdú, no tak sa skúsi zohnať aj z inej knižnice, takže je tu výhoda, že oni objednajú z okresnej knižnice alebo z krajskej a dá sa tu požičať. Takže taká záslužná práca, tak zase v tom rozvoji tej mladej generácie, ale aj dospelákov, hej, že je to také dobré. Lebo knihy sú drahé, bohužiaľ, ale treba, aby sa ľudia vzdelávali, aby si rozširovali obzor, ale aj na taký oddych, zábavu. Takže som rád, že knižnica plní svoje poslanie a tento mesiac je mesiac knihy, takže je to také symbolické, že prichádzajú noví čitatelia, a to prváci. Keď boli v materskej škôlke, ešte nemohli byť členovia, ale teraz už môžu byť, takže sú hrdí čitatelia a verím, že budú navštevovať našu knižnicu.